Stala si sa novou tvárou Fashion TV. Čo to pre teba znamená? Ako sa zmení tvoj život od zajtrajšieho dňa? Tak neviem, či sa zmení život, možno bude väčšie pracovné tempo v mojom živote, ale každopádne sa na túto prácu mimoriadne teším, pretože som o nej snívala a myslím si, že budem plnohodnotnou tvárou pre Fashion TV. Takže ďakujem ešte raz všetkým, ktorí mi posielali hlasy a veľmi si to cením. Súčasťou tvojej výhry je nakrúcanie relácie Fashion Lifestyle, ktorá sa bude odohrávať v niekoľkých luxusných zahraničných destináciách. S akými pocitmi tam odídeš a vieš už aj kedy? Zatiaľ mi nepovedali, kedy odchádzam na tieto krásne a luxusné miesta, ale veľmi sa teším, pretože sú to destinácie, ktoré som vždy chcela navštíviť a doposiaľ sa mi to ešte nepodarilo. Je to krásny Mauritius, sú to Seychely, Maledivy a Madagaskar, takže skutočne sa na to teším. Ktorá z tých štyroch je tvojim top favoritom? Maledivy, to boli pre mňa vždy top destinácia a keby tam ešte bola Bora Bora, tak by to bolo už splnenie môjho vážneho sna, cestovateľského, myslím. V podstate od zajtra ti začína práca pre Fashion TV, to znamená tvoje leto. Aké plány si mala na leto a ako ti ich toto víťazstvo zmenilo? Ja v prvom rade musím 24.5. zoštátnicovať v Prahe na mojej univerzite a potom som úplne otvorená akékoľvek práci, ale už zajtra bude moja prvá reportáž, nakoľko mi to Gabika Drobová, riaditeľka Fashion TV, oznámila. Veľmi sa teším na túto prácu a čo viac si môžem prijať, je to presne to, čo som chcela robiť. Do veľkého finále ste sa dostali 3. Poznáte sa všetky 3, predpokladám, nie len teda z videnia. Ktorej babe si držala ty najviac palce, teda okrem teba? Ja som držala palce Janke Thomas, pretože je to skutočne veľmi charizmatická žena a je veľmi cieľavedomá a prišla s množstvom skúseností zo zahraničia. Čiže hneď, ako som ju spoznala, som vedela, že je to proste žena, ktorá má power. Takže práve Janka Thomas.